Hľadá sa dvojizbový byt? Kde ho hľadáme? Tak ja mám v Bratislave také obľúbené miesto a to je Medická záhrada. Ako investícia v starej Bratislave. Prečo prišlo to rozhodnutie teraz? Investovať do toho? Už som nad tým uvažovala dlhšie, ale keď človek čaká, tak to sa väčšinou asi nevyplatí a tým, že ceny stále rastú a rastú, tak som si povedala, že teraz je ten správny čas a práve preto som tu. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.